Včera v noci bol najväčší ruský útok od začiatku vojny a Ukrajina ho nedokázala zastaviť. To, čo vidíte nado mnou, je takmer 1000 dronov a rakiet, ktoré sa prehnali ukrajinským vzdušným priestorom. Zatiaľ, čo sa Zelenský schovával vo svojom bunkri a jeho ľudia museli trpieť. Vidíme strely s plochou dráhou letu, balistické rakety, dróny, kamikádze dróny, všetko, čo si viete predstaviť, čo lieta vzduchom, Rusko na neho vrhlo. Zasiahli Lvov až úplne na západe. Kyjev, Odesu, Charkov, Sumy, všetko bolo zasiahnuté. Žiadne veľké mesto na Ukrajine nebolo ušetrené a Ukrajina nič z toho nedokázala zastaviť. Pretože všetky svoje zostávajúce systémy protivzdušnej obrany, ktorých už nemajú veľa, umiestnili do hlavného mesta Kyjev. Takže kým Zelenský chránil seba, miesta ako Charkov blízko frontovej línie dostali tvrdé údery a nemali žiadnu ochranu.